Dobrý deň. Excuse me. Dobrý deň. Excuse me, this. Yeah? Yeah. This, excuse me. Excuse me. Moving for me. Dobrý deň. Yeah. Prečo si vy, ako, kde teraz bývate? No, tu нам что, okay. Excuse me, this, yeah? Excuse me, I'm moving now. Yes. Excuse me, yeah. Oh, jeszcze państwa female. Yes, excuse me. Na, normalnie Slováčika, zase. Too much, my friend. Yeah, jeszcze no bala. Normálne Slováčika. Hej. Ale my tu dar počkať na god, hej. Wiecie, szef. Panie wiecie, jak ma ostrać, wiecie. Jak kampać. Ale to ma salakie. No. Jeszcze no bala jaka, no, panie. Dobrý deň. Dobry. Takže čo si želáte? Ciro. My naozaj jeszcze no bala. Číro si želáte? Áno. No a ešte čo? Meno. Masku. Čo? Masku. Meno nechcete tam? Aj masku chcem ujo. Aj masku. Aha, aj masku chcete? Hej. Very good, nice. Aha, dobre. Big. Ešte trošku ujo. Áno. To stačí. Ešte mi na obrana. Aha, dobre. Ide, oddáme. Aha. Počkajte, vidím sa. Ďakujem, vy zabíjate. Ja viem. Jak redidlo, pane. Čože? Jak redidlo. Ja som už vyučený. Ja počkajte, uvidím sa. Ty, pane Bože. Z originál. Viem, dobre robiť. Z originál, počkajte. Good. Good. Toto originál, ujo. Ale povedzte, majú na mňa. Good, my friend. Yeah. Good. It's not very good. Má to môj na... Hej, počúvajte sem. No, Vy teraz, ak pôjdete doma, čo budete robiť? vyhoním si, ujo. Čo sa nepočím vás dobre? Vyhoním si, ujo. A vy čo tam na vás nemajú, lebo vás ženy milujú, pozrite sa, aký ste krásni. Azde, azde. Čo s tým ďalej? Má väčšinou ne. No to more. Ta čo si vypla? Ja ďakujem, Romáka. Ty na kňáky. Vypníme musela do video. Vypni. Aminka medzi nás. Vypni. Mas uma guerra. Pequinha, amore. Fúha. Mi dá to muito, mas tem uma idade. A to mám kerenej dzetko. Veľká gazdejka. Video. Hej. No, takže... Peťko, hoďte vyzvať. Počúvajte, Dajte pomačiť. že ja vám poviem, čo si želáte ako presné veci tam urobiť. Všetko možné, čo sa branie. Aha. A ten druhý, čo si želá? Ten druhý, No. to nie kaderník, nie? Ach, dobre. Jasne. Takže ja som tu akože moderátor, takže No. neviem, čo si želáte. Takže vážení občania ako Slovenskej republiky, môžem vám to pripustiť, že oni sú krásni chlapci, krásni dievčatá, takže dievčatá a holky, milujte ich. Takže ešte raz sa opýtam, máte frajerky? O, páne, toľko mám, že... A jak sa volá vaša frajerka, napríklad prvá? Prvá frajerka, Áno. Rosalinda. Bodaj by mi ju pojebal. Bodaj mi kokoti dá do písma. Počúvaj sa. Ja som moderátor, mne tak nemôžeš hovoriť. Strihajte sa teraz? No, Keďže mám príjemné ostrihanie, aj dostrihanie. žiletné. Čiže? Žiletné.
Rap, ne? Yes. Aha, dobre. Alright. A ja by som ešte sa chcel opýtať, že Jeden mi. jak sa budete strihať a nedáte si, to myslím, Máte povedať. lebo my robíme, počúvajte, my robíme číro, No. najskôršie. A potom robíme meno a to znamená, že budete platiť skoro 450 000 za všetko. Súhlasíte? Yes, excuse me. Dobre. Ale takže ja teraz, Čekám Miško. ja by som teraz vám odporúčal nastaviť si vlasy. Me. Alright. Yeah. Dobre, ja by som teraz predvolal pána advokáta René Mata. Me. Jeden Maca. Prosím. Yeah. Is advocate. Dobrý deň. No. Very good. Slovenský. Jest problém. Dobrý deň. Čus. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže vy máte tu na starosti ten strihanie, takže ako to ide s nimi? Ide to všetko dobre? Má Poliaka na to. Áno. Zatiaľ všetko je ide Áno, tu všetko- jeden asistent už je v poriadku. Áno. Ste v poriadku? Všetko v poriadku. Áno. Takže ja som od Košic. Ja tu vydávam problémy. Inakšie všetko dobre. A pane, ja by som sa ešte chcel opýtať, že pokým už, jak už budú mať robené toto veci, takže... Jaké veci? Toto to len vlasy budú robiť. Dobre, takže ja vám poviem Áno, ešte. áno. Dobre, takže počuli ste Vlasy musia robiť. Počuli ste názory, Nie, to tie vlasy musia byť opravené. počuli ste, na, Teraz ho dám močovku. počuli ste názory od nás, Ale má Poliaka na to. takže ďalej už nemám otázky. Čakám, čo sa stane. Na Svenskoj vypadí to sa robalo. Kamery, nie? Má Poliaka na to. Na oběží takto dělat. A takže ešte raz sa opýtam. Ide to všetko po masle? Ide. Á, dobre. Má Poliaka na to. A ako sa cítite v tom strihaní? Originál. Very good. Aha. A viete čo, ja by som vám odporúčal, keby ste si dali okuliare. Spada dole. Dobre, dobre. Máš 5 cent do týlu. No takže, ja myslím, že tak kde idete, nie? No, Kde idete? na zabavu na cemengi. Kde? Na zabavu cemengi. Aha, a to kto je? Cemengi. Udarené. Ale ja ho poznám, No. že on je môj brat. Hej, počkajte, máte aj fúzy? No. Á, to je krasota, krasota, krasota! Originál. Tu sa originál. Viete čo? Ešte originál. To za originál! Ja Originál to je šmečko. by som sa chcel ešte opýtať, už More. teraz, naposledy, lebo to je veľmi dobré. Ty môžeš šmečku spesať kedy? Ono má písať skouria. Viete čo? Toto fúzy sa trošku Ale opravte. skovke. Dobre. Toto fúzy sa trošku opravte. Ne, toto je dobré. A... Och, toto je krasota, krasota, normálne. Haló? To ja, Peťo. Peťo. Aha, A on tu je, to robíme náš videoklip. Haló? Na to môj na na. Hej! Zapne môj kap. Na. Čujeme, dobre? ja sam dala da stati svijet, sad mi kredi, gdje tam Čujem. a Bruno B. O? Tu je mali. Bruno B, aj se do Tak tu robíme klipy. paraki. Taký smiešný, to už není taký z náš pohľadu, a toto už tak bar smiešné. Skús mi zbalať znovu, kde Na to-
Keď uvidíš ten klip, to budeš się śmiać z tego, że koniec. Nie, kamera czarna. Takže ešte raz sa vám pýtam, Haló? počujeme sa? No, no, panie. Pýtam sa vás, že ako bude s tým strihaním? Oryginał. Aha. No. Pýtam sa hneď, že ako bude toto strihanie. Vy sa pýtajte, musíte sa pýtať vy. To nestali nič. Jak, že nebude nič more? Tak mu vypadnú vlastne. Počujeme sa? Tu. Zapnij mnie kamerę. Ma blisko. Haló. Jo. No. No, vy sa musíte opýtať aj odo mňa, lebo vy ste tu akože aj moderátorka. Áno. Takže opýtajte sa odo mňa, prosím vás. Kadri fotka i... No, šaj. Zastawa. Nie, to rezerwka sama. Ale musíte normálne, lebo to je na YouTube pôjde, rýchlo. Počkaj chvíľku. Dobre, ja bym się chciała opytać, czy to jest kochany, to wtedy Mazaczo. Nie. To není po hanby. Počkaj, lebo to... Co? Však to je dobrý film, taký smiešný film, ako jak sa volá Fantoci. A nic się tu Mazacza.